Dievčatá a ženy najmä, ďalšia téma, ktorá dosť rezonuje u mňa alebo u mnohých ľudí, keď sa v podstate ľudia rozhodujú, že čo v živote budú robiť, alebo sú na križovatke, majú problémy, chcú sa vybrať vpravo alebo vľavo, nevedia presne, áno, stáva sa, chcú zmeniť prácu, alebo chcú zmeniť životný štýl, majú napríklad zdravotné problémy, ekonomické problémy, finančné problémy, proste každý z nás má nejaké problémy a potom to chcú nejakým spôsobom riešiť, tak často počúvam, alebo také rady, alebo sa oni rozhodnú sami, že urobme si dieťa, alebo si urobme druhé dieťa, alebo keď ešte nemáme, tak akože áno, musí to žena stihnúť do nejakého času, veku, lebo tam už nejaké hodinky týkajú. Ja neviem, kde toto ľudia čítali, ani nerozumiem, že odkiaľ to v podstate majú riešiť problémy tým, že si urobím ďalší problém. Lebo dieťa nie je jednoducho zábava, alebo hračka, alebo nejaké riešenie problému. Lebo v podstate dostávate aj to dieťa do tej situácie, keď vlastne ono má niečo vyriešiť. No, tak prvá vec, máte si vyriešiť svoje problémy sami. A keď budete v akej takej pohode, a v takom vyrovnaní alebo v nastavení, tak potom si môžete urobiť dieťa. Neviem, kde to vlastne ľudia čítajú alebo počuli, ale ako riešenie problému je jednoducho nie správny spôsob tento. A taktiež hlavne keď máte ekonomické alebo finančné problémy, tak akože neviem, či ste to nepočuli, ale ako dieťa stojí fakt dneska Mailand. Takže aj to si teda treba dosť premyslieť, že či to chcete riešiť dieťaťom. Ako niekedy žasnem, že neviem, kde to ľudia čítajú, či v nejakých knihách, alebo majú nejaké nastavenie, chápem emócie, chápem nejaké proste spoločenské normy, tradície, ktoré do toho vstupujú, alebo rodina vás tlačí, alebo ja neviem, kto vás tlačí. No hlavne je to o vás a hlavne je to o žene. Ja stále tvrdím, biologicky sú tak nastavení, je to o žene, nikto za vás nemôže nič rozhodnúť, len vy. Čiže keď sa tak rozhodnete, samozrejme potom musíte prijať tú skutočnosť, ale nevyriešite žiaden z vašich problémov, ktoré sa budete snažiť vyriešiť. Budete mať jednoducho len nastavenie úplne iné, budete žiť ďalej ten život aj s tými problémami, len inak a možno s väčšími problémami, čo akože predpokladám, že aj budú. Áno? Takže si to veľmi dobre premyslite.